Bejum, čaute, tu je Tomix a Lucifer. To je iba na začiatok. Takže dneska si pre vás, neviem čo urobíme, ale že tu je žraloka bodníka. Čo neutočí na teba? Svinia, hej, vyjde krv. Poď sem. Ja viem, že... Ty slepota. Však bože, sa ma bojí, bo som nesmrteľný. Potrebujem nájsť loď a mi nejde. Skôrte kusok. Však poď sem, ty si. Musíš ho. To si takto si bodnúť. Sa bojí poslati. A on by na teba mal utočiť. Ne, sa ma bojí, bo som nesmrteľný. Nechce ťa vyšiel. Však on ma nič... Počkaj, len sa vráti, len tak buď. Pozeraj, už ide sa. Je do dedu. Teraz sa vráti. Poď. Poďte, nie, poďte. No, som ti hovoril, že on sa vráti. Dobre, sa nemá to. Však ja som nesmrteľný. Už iba treba na sur. Ktorý ti... Sa vám zdrhám, jen ty kokot. Á! To ma chytil. Cígam to sem. Keď sa chytím, to sa bije. Tu si. Keď vybežal do mora. Pem! Ty kokot! No, tak čo? Choď to sur. No kusok hlavne si idem. Jaký súr? No bože, už ma nakázil. Á, on sa ma dotkol. A čo keď on ma zožere, keď ja budem, už za minúty, ty kokos. Sa budem ma chytí. Nechytiť, keď ťa teraz nechytí to. Ja idem hajde radšej. No, preto ťa nezabíja, lebo neviem prečo. Lebo asi chce, aby si sa utopil. A tak ťa zožere. Idem radšej zdrhať, lebo sa bojím, že ma zožere. Tak ťa zožere. A kde si máš vlastne ten čo? Ja neviem, kde mi šoho. Alebo... Žralok sa za ňu volí. Že by sa utopil. Tu je žralok, ty kokos, ja ma tu nasleduje. Svinia, to zabijem. Poď. Svinia, hráta svinia. Neučiť ho. Daj si ešte raz, či ty ho zrušíš? Aj zrušíš ho. No, radšej plávame na svet. Za minútu tam musíme byť. A čo keď nás zožere? Tak ja som to videl. Čo? Že ťa zožere? Choďte kúpiť na internet a nájsť toto, že verci, že robí toto. Peniaze. Ja som to hľadal a dať je storiť. Tu riti! On išiel podo mnou a ja som sa nadvihol. Som skočil. Potom budeme točiť aj online. Či online. Online. Tak hovorím, tak sa si to. Už hovorím online. Online. Dobre. Tá online. No bože. No toto či toto. Idem asi tam na to červené. Skočí po mne. Skočí tam? Iba minútu máš. 47 sekúnd. Riti. Ona furt Pôjde za tebou. Ale máš šancu, si budeš po... Ne, že on keď nastartuje sa ten svoj screen, čo tam vyprdne sa. Kúkni, tu je predo mnou hneď. No, čakni ho. 26 sekúnd. Nemáš kód? No a Máš Hetman. No, Hetman, padá na šľad. Potom vám ukážeme srandu, že pôjdeme s helikoptérom na budovu a skočíme. Skyfall. Ty dúfam, že nebudeme ukladať. Do rídi 6 sekúnd. 5, 4, 3. A ty do akej strany ideš? Dobre. Je po tebe. Nejde za mnou. Do akej strany ideš?
Však ti hovorím, do zlej strany ide. Tak ide na púšť. Však tu je to. Nie, dobre, tu je to. To si ideme, však tu je suko. Však on ide za mnou, fúra ma nechytí. To bude debil, ťa nechcem na raňajky. Si hladný? Si Tomče. No, čo vyšiel, vidíš? Ty ga tu bojíš, ne? Dobrý ti, ale keď ťa chytím. To pojme. Ty sa ponáďal. No čo, mám 4 minúty. Takže čo? Oj Bože. Lukáš sa ide Tomix sa ide kúpiť na internet, že... Čo nejdeš? Nechceš mať 25 000 zbytočných. Čo? Však najdeme nejakú loď. Musí tu byť nejaká loď, ne? Nebude sa loď. Nie, a jak to, že bol na internete? Samo tam bolo. Už ti uberám, a chvíľu zomreš. Čo zomrem, to si povedal, že nie, ty kokos. Aha, môže smrteľnosť. Otáznik. Asi ideme prechádzať myslíky, čo ti na to? Ja choď. To čo ja zase sám? Čo nejde tu? Helikoptera ti nejde. Jakie prekrásne maličké. Kde by to mohlo byť tak asi tuž? Ešte ďalej. No. Ale to vyskúšame tu. Čo? Čiže si povedal, že nemáme prechádzať myšlienky. Aj ješ. No, choď. No poď. No. Ideš ty na otáznik, ne? No, Čiže otáznik je čo? no, Nie. preteky. Preteky na čom? Na auto. Lebo však ty pôjdeš na toto, čo mu vybuchne pri uchu, keď stojíš toto. Nastavíš to. Nechceš to? Prečo? No. Šumet, fotka? Ďaká riť. Ďaká. Lukáš je zamilovaný do prdel. Ide mi podrezať, čo ti mi na to? Patentická. Sorry. Hej, čo ho na nebo boty. Dofigate. Gať? Chcem, môžeš, ale to sa nedá im podrezať. Čo myslím, že sa dá? Môžu si dať. Lukáš. Ty sa nedá. Nemá dievčatka. Ona má dievčáta. Dve. Vedel si? Ideme strieľať do svojej pičoviny na to. Ne. Ideme prechádzať myšlíky. Ale s tým sa najprv zbaviť píslo. Bože. Ty sa, Lukáš, nedá sa dať. Skočíme. Bungee jumping. Čoho sa švem? Sám do seba asi, ne? No. Mám pekné auto zdarma. Ešte ho dlho poď. To nič. To mám tu páska sa mi zapla. Nechce. Si dojdeš do toho? Fajno. Do tehníka, ale ako sa máš zbaviť chytnúť. Albo skúsim ešte najzad. Do žití. Čo to nejde, cigáne? Čo tu je veľa, no nejde. Chceš pomalé zaberať, keď mi nájdeš. Pomalé zaber. Mhm. Už ma tam nenašlo.
Už vyberaj sa to. A tam. Čo mi nejde do listí? No, mám defer vlastne, alebo čo? Čo mi štvrté koleso. Vyšlo som. Čo mi nejde s pomalým zadať? To je Mačka. Čo to tu? Ubliženie. No to nie. Nejaká. Tak ja som tak. Jaké trofie vypadajú. Si videl? Niečo vyťahne znovu. Nemáš zajtra odmenu? Či za čo? Ako Aha. minúša sobota? Ja som čeliakov. Lebo mi dala... Jak ja mám vedieť, že jak sa povie o lietadlo? Plane. Dobre, ja som štvrtá. No, Ty si šiesta. no a čo? Aby sme sa taký naučili. Plane? A jak sa povie koň, tiež sme sa naučili. To už viem. Abo, jak sa povie taxi. Taxi. Taxi, tak. Počkaj. Kde mám? Musím dať zbudiť svetlo. Teraz to bude super. To rýti. Už natečáme 11. 49. Ideme. My sme išli do opačnej strany. Idem sa ešte tu kúpnu na more. Ale to si bolo, že si to nájdem. Loď, 25 000 furt všade na lodi. Vieš, koľko by si mal trásky do Rici? Hej, ale určite sú, ale to je ponorená. Tak, plus. A ponorená aj tak čo? Nič toho, aj tak. Čo je to? Žalúkovia sú to, žalúkovia. Čo máš toto, ne? Už sme ťa? Aj. Aj tak na teba neukočil. To sa ty. To bojím noža. To sa bojím noža, nech zvihne ruku. Ja sa bojím noža, ja. A ja? Aj Tomix. Aj Mitrix. Tak si dáme no. Musím ti vysúť, aké meno. Hej. Také veľké, ne? Everybody touch to. Tu by to mohlo byť, lebo sú tu lode, takže asi tak. Tu sme na pobreží? To sme na Pobreží. Rici. To v jakej Rici sme? V jakej Rici sme? Znamená. Znamená, ne? V Jakej Rici sme? V Rici, nie v Rici. V Rici. Tu odpáliš. So šmeglinou. Aha, hej, neviem. To som nevedel. Ale vedel. Dobre, takže kde si teraz dáme? Rozmýšľaj, kde si tam. Čo? Kde to tak máme dať? Tak? Približne tak? No. Pusíme, hej. Taký záfer. Záfer, to bol tam záfer. Že doprava A, doprava, doľava, doprava, RB, doprava, doľava A, I. Dobre, teraz ešte. Doprava A, doprava, doľava, doprava, RB, doprava, idem skakať lístku. Tak to sa robí lístka. Teraz už vypasala, čo? Tu by to mohlo byť. Čo, tu nie je loď? No. Hej. Ale sú kuchni. Kde máme hľadať loďku? A možno, že aj tu budú ďalšie za 20 000.
potom. Czekaj, čo je? Ale tu by to mohlo tak byť. Nemáš dajaké svetlo do líky? Utíš svetlo. To je mi nehapená. Ne. Už bola. Aha. Chodíš. Do líky, na čo to musí byť? To jak by sme boli v jezde, no smíre do líky. Vesmír. Ale kus v vode. To je čo, tam mesto. Mesto. Si zavil. No. Starý. Máme 3 minúty. Wow, to som nečakal. Keby to bolo na Minecrafte, ne? To rozburdáš a máš tam dačo. Také prachy. Také to vysoké, ne? Neviem, či tam dojdem hore. Čo máš ešte 3 minúty? No a čo, ale... Šaféry si šlo. Aha, loď. Loďka! Wow! To je loď? No? Nič to nevidím. Nemá svetlo, alebo čo? Tebe ide iba nožík a ruka. Ti dám takú ruku. Popíšti si. Popíšti. Idem na... 17 minút. Nie je to. To nejde ani hore do líky. Dojdem, ja som tam, na pobreže. Na 2 minúty to zba. Máte za to! No. A čo? Konečne. To ani polku mesta som neprešiel. To nebo dole, sa mi nebere. Čo bože, ne. Man, you is... No. Dobro, stura to načе dojem po tije. To moram zadati to. Minut 13 máme na to a je tu druhý šat. Prvý rok. Plava je polister, pleve. Keby ťa kusol, by som si Tak by som myslel. A ide do telo. Ten cílok mám. Ste obíde. Šat. Žiaky má ten cílok. Kto? Šat. Šat. Zdravo. Aha, Šaban má 2. Dva peníze. Aj. Kde? No málo, na svete. Tam, kde my. Ne, myslíš, že on má nohy, hej? Však on má putvy. 5 nohy. No, ty si... A ja som človek. si rekao. Kako da mi je na helikopteru? Upalno si začeo zove. Sam haj, Čo? Kukaj tu! A, tak. Rovna. Oh yeah! Čo to bolo za čo ty cigane, čo ty čurak? Čo si motku začal? Dobre. Keby si začal, tak som sa vený.
na rocket. Rocket. Rocket man, bitches, man, man. Wow, ja padám, poriste utíkej. Fakt. Sorry. Ideme bočiť. Či to stojí, neviem. Do ryti! Som ti chcel to práve povedať. Logo. To je jedno, Ačko. Áno, Ačko. Aština. Dobre. Vyskúšame toto. Čo? Daj mi nesmrteľnosť. Ale ja skočím do vody, ty kokon. Lebo však tam Už smiešne. A skoč na zem. Nie. Tam bude žiť. Čiže hej. Ale na to sa dá si do... No dávaj. Stelnosť je. Tam, doprava. Doprava. Čúra doprava. Čo tam, nie. No. Nie, nie. Kde? Tam, aha. Počkaj, bo som na... Idem skočím pred tým tu čurákom. Nie. Skočím pred Y-om. Nie Y-om, otáznikom. Toto si budem stojať, otáznikom. No ti môžem Aha, na predajom. Kúpime ho? No dávaj, ja som ťa. To je všetko toto? Doprava, rýchlo, doprava. Na. A. Doprava. Doprava, doľava, doprava, doľava a I. Wow, bitch! Straničky. Aj mám. Straničky! Ale myslím, že nedobre, na hej. Žijem. Ale koľko života mi to minulo. Ale žijem. No na to je málo. Čo si milil už kakao koľko asi? 15 000 metrov. To ty cigan, to koho ty koko. Daj mi na buchnute, na toto. A to je jaké? Sila. Orientu. Tuto. Nie. Toto. Počkaj. Nie, toto tu. Doprava, doľava. No, takže. Doprava, doľava, Dopada. Počkaj ešte raz. Čo pada? Aha. Doprava, doľava, Doľava. no. Ne, a. Bože, ukáž mu. Počkaj, doprava, doľava, A, I, R, B, L, T. Ja som je dole. Takže ešte raz. Doprava, doľava, A, I, R, B, L, T. Mám to. Zakončíme? Počkaj, ideme sa pozrieť. To bol nechťať. Už nežiadne. To som myslel dobro. Takže sa budeme s vami učiť. Takže... Čau, čau!